Polovica januára za nami, je 15.1. Vitajte pri sledovaní krátkych správ. Prezident Alexander Vučić dnes v prezidentských priestoroch prijal predstaviteľov združenia, rodičov a detí, ktoré trpia zriedkavými chorobami, a pri tej príležitosti vyhlásil, že pre tieto deti štát v roku 2024 okrem plánovaných 7,2 miliárd dinárov zabezpečí aj ďalšiu dodatočnú finančnú pomoc. A ako spresnil, z roka na rok tieto sumy rastú. Zo 130 miliónov dinárov sa dospelo k sume až viac ako 7 miliárd. Vučić spolu s predsedníčkou vlády, ministrom financií, ministrom zdravotníctva a ďalšími dohodli, aby sa hneď začali pacientom vydávať poukážky do lekárni v sume okolo 35 000 dinárov na osobu za tento kalendárny rok. Ďalej sa plánujú zaviesť poukážky na rehabilitáciu v kúpeľoch, horách a pri mori cez Červený kríž v Baočiciach. Medzi ďalšími plánmi sú rodinné poukážky v hodnote 50 000 dinárov, zlepšenie kvality zdravotných potrieb a pomôcok a ďalšie. Výročné stretnutie Svetového ekonomického fóra v Davose začalo dnes a potrvá do 19. januára. Zúčastňuje sa tu vyše 100 predstaviteľov štátov, všetky hlavné medzinárodné organizácie, okolo 1000 partnerov fóra a tiež lídri civilnej spoločnosti, odborníci, podnikatelia, novinári a ďalší. Na fóre sa zúčastní aj prezident Srbska Aleksandar Vučić, ktorý je zaradený medzi 30 vedúcich svetových politikov, ktorí budú prítomní na týchto stretnutiach. Hlavnými témami sú dosiahnutie bezpečnosti a spolupráce v rozdelenom svete, vytváranie rastu a pracovných miest v novej ére, umelá inteligencia ako hlavná sila v hospodárstve a spoločnosti. Ďalšie témy sa dotýkajú klímy, prírody, energií a podobne. O polnoci začalo prihlasovanie záujemcov o poukážky na dovolenky v Srbsku. Najprv na 4 hlavných expozitúrach pošty Srbska, ktoré sú otvorené 24 hodín denne, a ráno aj na všetkých pobočkách pošty v celej krajine. Aj v Starej Pazove pred poštou boli hneď ráno dlhé rady záujemcov o poukážky a bolo ich veľmi veľa. Všetkých 100 000 ponúkaných poukážok sa medzi občanov podelilo len za niekoľko hodín. Tí, ktorí si prišli po poukážky po 10. hodine do obeda, odišli už na prázdno. Nárok na získanie poukážky mali zamestnané osoby s platom nižším ako 80 000 dinárov, nezamestnaní, ktorí sú v evidencii na úrade práce, dôchodcovia, osoby staršie ako 65 rokov, ktoré si neuplatnili nárok na dôchodok, ďalej študenti, majitelia poľnohospodárskych gazdovstiev a poberatelia dávok na opatrovanie zverenej osoby. Hodnota jednej poukážky je 10 000 dinárov, využiť sa môže v 4400 ubytovacích objektoch v našej krajine, a to najneskôr do 20. novembra. Šachový veľmajster Alexander Indič získal titul Zaslúžilý občan vojky za rok 2023. Tento titul získal na tradičnom udeľovaní ocenení pre najúspešnejších vojčanov. Toto podujatie sa už 17 rokov koná vždy 13. januára, teda pred srbským novým rokom. Podujatie organizuje miestne spoločenstvo Vojka s podporou obce Stará Pazova. Najlepším poľnohospodárom sa stal Zoran Družetič. Za najkrajšie upravené dvor ekologickú cenu si odniesla Táňa Radojčičová. Najlepším podnikateľom sa stal Radovan Dudič. V kultúre najviac zabudoval akademický maliar Siniša Zekovič a najlepším športovcom sa stal futbalista Nebojša Skopľak. Špeciálnu cenu za humanitnú prácu si odniesla zdravotná sestra Snežana Rosičová. Ceny udeľovala predsedníčka Rady miestneho spoločenstva Vojka Jelena Indičová. Pozvánka do kina v Starej Pazove, tak ako dnes, aj zajtra o 18. hodine je na programe nový ruský 75-minútový animovaný film pre deti Máša a medveď, ešte zábavnejšie. O 20. hodine sa bude premietať 124-minútový nový americký akčný dobrodružný titul Aquaman. Upozorňujeme milovníkov kina, že vstupné od januára stojí 400 dinárov. Dávame vám do pozornosti prezentáciu novej v poradí už druhej básnickej zbierky staropazovčana akademického maliara Mariana Karavlu.
Kniha poézie sa volá Spomienky na zabudnutú minulosť. Odprezentovaná bude v stredu 17. januára o 18. hodine v predsále divadla. Na literárnom večierku sa okrem autora Karavlu prítomným prihovoria aj Martin Prebudila, Miruška Kočišová, Vladimír Kerkes a ďalší. Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy odcestovali do francúzskeho mesta Milus, kde odohrajú posledný zápas skupinovej fázy Ligy šampiónov. Jednota je aktuálne v skupine A na 3. mieste. Nad ňou sa nachádza Miláno a turecký klub Vakifbank. Ak sa staropazovčankám podarí vyhrať, udržia si 3. miesto, čo im umožní pokračovanie v súťaži. Zápas je na programe zajtra 16. januára o 19. hodine v dvorane v Miluze a priamy prenos budete môcť sledovať na TV Arena Sport 2. Basketbalisti Dunaja na štarte druhej časti sezóny v druhej mužskej lige Srbska na hosťovaní vo Vladičinom Chane zvíťazili nad klubom Morava výsledok 63-107 v prospech našich hráčov. V ďalšom kole sa Dunaj stretne s klubom Beko. Zápas je na programe v piatok o 18.30 v hale Park Stará Pazova. Kolkári Jadrana v 10. kole Superligy Srbska prehrali v Golubinciach s aktuálnymi šampiónmi a lídrami v tabuľke s družstvom Belehradu 3-5. Jadran je teraz na 7. mieste v tabuľke a na konte má 7 bodov. V 11. kole sa Kolkári Jadrana stretnú s Partizánom a bude to 18. januára o 18. hodine. Utorok v Starej Pazove bude polooblačný, prevaha oblakov, slnka pomenej. Svietiť slnko bude najmä v poludnejšom čase. Teploty od -3 po 3 stupne, slabý vietor do obeda zo západu a po obede z východu. A na záver ešte meninoví oslávenci. Dnes má vo Vojvodine meniny Dobroslav, zajtra Vladimír. Všetko najlepšie. Pondelkové správy končia. Ďakujeme, že ste nás sledovali a dovidenia zajtra.